Hovorí sa, že dnes má 70-ku už hociaký mládenec a myslím si, že toto platí aj o našom prvom hostovi Jankovi Balážovi zo skupiny Elan. Vítaj. Ahoj. Janiško, vítaj. Mne sa neskutočne páčilo, ako sa začal pohubkávať, ako začala znieť tá hudba. A to si presne ty. Ty si stále mladý. Ty máš tú iskru v očiach. Ty proste si po... energie na rozdávanie. A vieš, počuješ tú pesničku a máš chuť dospievať tú sestričku s Kramarov. To musí byť úžasný pocit. Takto tie hity počúvať svoje. Čo, ja to moc nepočúvam. Nepočúva žela? Ja robím pesničky pre ľudia, nie pre seba. To je múdre. No my by sme ti veľmi radi chceli zablahoželať k tvojmu okrúhlemu jubileu, ktoré si oslávil v lete. Máš 70-ku, povieme to takto, akože fakt na plné ústa. A znášaš to veľmi neubúda, dobre. Neubúda. Neubúda. Znášaš to veľmi dobre. Boli veľké oslavy? Nie, vieš čo, my chystáme takú oficiálnu potom vlastne oslavu, takú veľký koncert, kde potom to oslavím ako so všetkými, čo prídu. Áno, ale že vraj, ja som počula, povedz, či je to pravda, že vraj vy veľa si dávate také veľmi netypické darčeky, až by som povedal, že také srandovné. No, už nás to trošku prešlo, už tieto pubertálne výlovy nerobíme, ale... my hovoríme po slovensky, že why not. A čo to bolo? Aké ste mali pravidlá? Vieš, musel to byť darček, ktorý jednak nefungoval a jednak bol nepoužiteľný. A vraj mal byť aj veľký. Áno, aby ho sa ťažko odnášal. A ešte, aby sa nesmel sa vyhodiť tak skoro. Nie, to si musel odniesť. A z pódia. No dobre, a nejaký príklad, aby som si to vedel predstaviť. Napríklad Vašovi sme kúpili raz takú rozbitú lajnovačku na tenisové kurty. Fantastický darček. To je naozaj dobrý darček. Naozaj. Ako dlho ju mal? Neviem, ale kurty si ešte nepostavila. No, o Elanistoch sa takisto hovorilo, že vy ste nadšení futbalisti a vy ste vraj aj počas tých jednotlivých turné si tak občas zakopali. Nie, občas my hrali každý deň futbal. Fakt? To bolo povinný telocvik, lebo skratka, tie koncerty boli náročné a skratka, museli sme niekde tú kondičku ako naberať, tak my sme hrali každý deň, bol povinný futbal, ale nielen kapela, ale aj technici. Aha, no. O 10. bol futbal, potom bol rozchod do zamestnania aj na vojne. Áno, o tebe je známe, že ty si taký akože milovník športu a že teda celkom tomu dáš aj. Tak čo iné mi ostáva, že? Ako sa udržiavať v kondícii? No ale tu vidíš výsledok. Zlatý. No v kondícii ťa podľa mňa udržiavajú aj tvoje deti. Ty máš, nie je to veľmi známe, 4 deti. 4, hej. Dve máš z prvého manželstva, dve z druhého a tie ďalšie dve, tie sú celkom relatívne ešte také, že v školskom veku? Hej, syn má 13, mal tedy teraz začiatkom leta a dcera bude mať koncom roka 15, takže rok a pol medzi nimi rozdiel presne a je s nimi čo robiť. Áno, a čo napríklad, aký si otec, v čom trebárs máte spoločné záujmy, v čom sa im venuješ? Tak ja sa im venujem vo všetkom, čo ich zaujíma. Samozrejme, mladý hrá hokej, predtým hral aj futbal, aj tenis, aj všetko. Chodil na klavír. Dcera tá zase má výtvarné schopnosti, tak chodí na nejaké školenia, do učovania, plus chodí na atletiku, takže majú toho dosť. Super. A ja tiež. Vozí, že aj stále. Rozvážaš. Tak si každý vždycky dám krabicu hore a idem. Si taký benevolentný otec, alebo si taký, že prísny, aj ich nútiš do niečoho? Vieš čo, občas samozrejme to decko, nie vždy sa mu všetko chce, ale tak niekedy ho treba trošku tak postrčiť, ale ja sa to skôr snažím hľadať tak, aby že mali záujem o to, čo robia. Tak vydebatujeme to, dohodneme sa, čo treba pre to, jak to treba urobiť a nejak to, zatiaľ to funguje. My máme teraz príležitosť pozerať sa na úžasné fotky z vašich koncertov, aj z vašich legendárnych koncertov. Ja si pamätám, že vy ste zažili také mega mamutie koncerty. Neviem, či to bolo na Letnej, alebo kde to bolo. Na Letnej. 100 000 divákov. Hej. Čo teda Rolling Stones a vy? To sa dá porovnať. Tak čo sa týka predaných listov, sme boli trošku ešte pred Rolling Stones. Vážne? A aké to je, keď pred tebou je naozaj taká masa ľudí? No, vidíš na pódium a počuješ, jak dýchajú. Aha. To cítiš tých 100 000 ľudí, keď dýcha, tak to počuješ. To je úžasné. No. Vy ste mali aj krásny koncert vo vypredajnej O2 aréne k 50. výročiu skupiny Elan. Mňa tak zaujíma, dá sa za tých 50 rokov tak si už zvyknúť na ten úspech? Ešte stále to niečo s tebou urobí, keď vyjdeš pred tých divákov a čo teraz? No tak ide milá, tichá, super, pichá. Alebo ešte stále to s tebou niečo tak...
Tak ono, to nerobíš pre ten úspech, to robíš preto, že ťa to baví a že niečo tým ľuďom chceš dať. Mm-hmm. A keď to skratka sa podarí, tak máš to dobrý pocit. Áno. No a dobre, ešte inak, skúsime... On neodpovedá viac ako 2-3 vety maximum, ale mne sa to páči. Lebo je hudobník, on sa muzikant. Vyjadruje hudbou. Vieš? On sa vyjadruje na pódiu. Hej. A tých hitov, ktorých si napísal, je naozaj veľmi veľa. Je nejaká pesnička, ktorú proste máš veľmi rád, ktorá treba zvyčnieva z toho rádu všetkých? Kráľovna bielých tenisiek to asi nebude. Tu si tiež napísal, duším tým. Hej. Ale to máš jak s deťmi, no ktoré máš radšej? No, a všetky. No. Takže všetky pesničky? Tak isté, asi každú pesničku som robil z nejaké emócie alebo z niečo, mm-hmm. čo som zažil a všetko mám k nej nejaký vzťah, takže ťažko poviem, že táto je lepšia, táto je horšia pre mňa. Ja by som to povedal možno... Každou som chcel niečo povedať. Mm-hmm. Ja by som to povedal možno ešte inak, že medzi tvojimi skladbami nájdeme také, ktoré sú už ľudovky. Kráľovna bielých tenisiek, to pozná každý. Ale povedzme, taká pesnička Rozum, kráľ, láska, kráľovna, tá je jedna z tých, ktorá je taká menej známa. Je tiež tým obľúbeným tvojim dieťaťom, alebo možno viac ako tie známejšie? Nie, ja si myslím, že nejak sa nedostal až tak vysoko v rámci tej popularity. Ja myslím, že je to veľmi... Mne sa tedy osobne veľmi páči. Uh-huh. A máš ešte nejaký nesplnený hudobný sen, čo by si ešte tak chcel napísať? Každá nová pesnička je nesplnený sen, ktorá ešte sa ešte nestala. Uh-huh. Ja mám stále nejaké sny. A mal si, alebo máš také ambície... prekročiť trebárs tie hranice? Slovenska sa vám podarilo, lebo v Československu ste doteraz neskutočne obľúbení aj možno v okolitých krajinách, ale dostať sa trebárs na ešte tie vzdialenejšie trhy? Tak pozri sa, my sme mali tú smolu, že sme vyrastali v tom systéme, kde sme vyrastli a keď sa zmenila už doba, tak sme už boli akože začínať niekde v 40-ke. Je neskoro, to sa nedá. To sú objektívne príčiny a sa nemôžem ako 40-ročný človek tam dojsť ako a teraz sa snaží, že teraz budem skokan rok alebo čo. No čo by nie, pozriem sa. Jedine, že by som niekde doskočil, ale skratka, to má tiež určité pravidla, určité tie vývojové fázy, kedy sa človek dostáva do povedomia tým divákom, že vždy to mladé a také, čo ide také trošku revolučne dopredu, tak to ide dopredu a postupne to sa dostane do toho mainstreamu akože. Uh-huh. A skratka to v 40-ke už nejde. Tak, že nemáš na to face, nemáš na to iné veci. Ale hej, vieš, v čom je pre mňa Elán fenoménom? Aj v tom, že vy ste dokázali za tých 50 rokov v každom období tej skupiny Elán zaujať. Čo album to dokázal chytiť, ale nie len tých pamätníkov, povedzme, že tých 40-tníkov, hey, dnešných 50-tníkov, 60-tníkov, ale vy máte tých poslucháčov, divákov aj v tom mladšom veku. To je príjemné. Tak áno, keď sme na tom koncerte, však to vidieť, aké to ukazuje, sú tam od úplne malých detí až po babičky, tedy ako, a detkov ako ja, mm-hmm. seniorov. A skratka, to človeka poteší, že skratka, ten záber je tak široký, že naozaj to vidíš na tom, že tí ľudia tie pesničky spievajú. To znamená, že ich museli počúvať, lebo ináč by ich nevedeli. No, ako keby si ma o polnoci zobudil a začal nejaké pesničky Elánu, no tak môžem spievať s tebou, lebo tie texty všetci asi poznáme. Keď hovoríme o tom širokom zábere, pred chvíľočkou tam bola fotografia, kde ste boli v oblekoch. A to bolo úplne, že netypické, Jožoráš v obleku, aj ty v obleku. Aj také koncerty bývajú? Áno, dokonca sme aj teraz nedávno mali taký, máme taký program, kde hráme vlastne len na akustické mm-hmm. gitare, klavír a nič viac. Teraz sme tam pribrali aj nejaké perkusie, čo hrá s nami Števo Bugala, tak nejaké perkusie. A predtým sme to robili, že len klavír a jedna španielka a spievali sme. A... Úspech tiež. Ale boli sme v oblekoch. Áno. A predpokladám, že v oblekoch možno ste boli aj na premiére svojich muzikálov, pretože Elán inšpiroval aj vznik dvoch muzikálov, Voda a krv nad vodou a potom 8. svetadiel. To musí byť tiež zaujímavý pocit, keď tak vidíš zrazu svoje dielo, nielen vo svojej vlastnej interpretácii, ale teraz tam vidíš celú novú scénu nastúpenú, alebo v Prahe, hej, tých spevákov. Aké je to? Ako sa na to díva? Tak treba samozrejme hlavne poďakovať Janovi Ďuročovikovi, ktorý to nenormálne dobre urobil tedy a klobúk dole. Je to pán režisér a hlavne má aj tie nápady, je kreatívny hrozne a myslím, že sa to tie muzikály podarili obidva veľmi vynikajúce, aj tie odozvy sú také, že
Naozaj, že výborné. No. Možno by sme teraz oblúkom sa mohli vrátiť k tým narodeninám, k tej 70-ke. Hovoril si o tom, že bude nejaký veľký koncert, bude niečím výnimočný, alebo ty si to nejako užiješ? Tak príde, ako aj Štiech, prídu interpreti, zo slovenskej interpreti, dokonca Slovenská televízia sa bude robiť z toho záznam. Nie, bude podobne, ak mal Boris, mal Filan 70-ku, alebo Peter aj, tak tá istá partia vlastne organizuje aj prvú Elánovskú 70-ku, lebo ešte príde potom vaša s Jožom. Aha, takže ty si vlastne ten prvý. Ja som prvý priekopník. A mal si nejaký taký sen, že chceš, aby táto spevačka, alebo tento spevák, tento muzikant tam bol? Koho si vážiš? Vieš čo, ja si vážim každého speváka, všetkých a skratka, kto môže a má čas, tak sme oslovili celú plejadu týchto ľudí. Mm-hmm. A bude to perfektné, tešíš sa na to? No, ja verím tomu, že keď nám situácia to nezakáže, takže to bude dobre. Tak, my ti chceme zablahoželať ešte raz. Všetko najlepšie. Dobre, tej 70-ke. Veľa zdravia, šťastia, lásky. Nech máš toľko energie ako doteraz. A možno ešte nejaké tie hity, na ktoré sa tešíme a ktoré z tvojho pera vzídu.